Vítam vás pri dnešnom vlogu. Dnes to začínam točiť viac staticky, keďže práve som dostrihala vlog predchádzajúci a točila som to ráno z postele v zrkadle a ten záber je roztrasený veľmi. V tomto vlogu si ukážeme nie také úplne obyčajné dni, keďže o 3 dní odchádzam na dovolenku, takže to budú také dni z takých príprav na dovolenku, keďže mám ešte dosť povinností, ktoré potrebujem vybaviť, doriešiť a jednoducho dať si dokopy predtým, než odídem. Takže asi tak, bude to dosť spontánne a také nevyspytateľné, ale uvidíme, čo z toho vznikne. Takže poďte so mnou stráviť dnešné ráno. Dnes je útorok 21. a ja si idem robiť raňajky a kávu a k tomu si pustím môj vlog, keďže potrebujem ho ešte raz čeknúť a potom by som ho už chcela nahrať. Takže bude to také pracovno-oddychové ráno. Ja som si už stihla prečítať Bibliu a tí, čo ste ma pozerali, minulý vlog som vravela, že nemám kávovar. A to je veľká novinka a to sa u mňa zmenilo, keďže kávovar už mám. Mám pákový kávovar Switch On a ešte si na ňo zvykám, pretože nikdy som kávovar nemala, ale je to taký môj veľký sen naučiť sa teda správne hlavne napeňovať mlieko, čo je ešte môj najväčší boj, ale poďte si so mnou urobiť kávu a raňajky. Čo sa týka môjho latte art, tak je tam snaha, ja tam vidím dnes nejakú veľrybu alebo niečo také, ale každopádne nejde mi to zatiaľ vôbec, ale predsa je to len tretia káva, ktorú takto sa snažím niečo s ňou spraviť. Ja som práve dostrihala video, takže video sa mi práve sťahuje a ho postnem. A práve mám proste výzvu pred sebou, pretože potrebujem zabaliť presne 22 balíčiek knížiek, keďže sa snažím dať všetko tak dokopy a snažím sa vlastne vybaviť aj tieto objednávky. 19 zasieliek idem ešte odoslať normálne a potom 2 zasielky alebo 3 idem vlastne zabaliť do taštičiek. Takže to je teraz taká vízia do najbližších hodín, pretože myslím si, že mi to zaberie viac času. Teraz úspešne zabalila 19 objednávok. Mám tu takú buchtu, dala som si tam čokoládu, pretože ja som si to kupovala s tým, že je to plnené a zistila som si, že to je suché, tak som si tu proste dala čokoládu. Ale mám tu zohriaté mlieko, keďže sa snažím teraz, kde sa dá, tak napeňovať to mlieko, aby som sa naučila čo najlepšie, ale napríklad toto mi vôbec nevyšlo. Takže ja som práve dobalila objednávky, mám ich tu naozaj veľa, konkrétne 20 balíčkov na poštu a 6 takto ešte na osobný odber. Zabralo mi to dosť veľa času, aj cítim dosť veľkú únavu, ale práve teraz by som ešte chcela postnúť video, postnúť niečo na storku, takže ak náhodou ma ešte nesledujete na Instagrame, tak určite ma sledujte. Dávam tam veľa vlastne takýchto záberov z mojich bežných dní a vlastne môžete vidieť dej môjho života a rôzny kresťanský obsah častejšie než raz týždenne takto vo vlogu a raz v podcaste. Ja som si urobila takýto menší snack, je to vlastne chlebík s vajíčkom, kotidžom a úhorkou. Toto jedlo ste už mohli u mňa vidieť viackrát, pretože ho naozaj teraz v lete
zbožňujem, rovnako tak ako tú kašu na raňajky. Opäť ozývam, zacvičila som si pilates a pridala som video, takže sa teším, už neboli žiadne problémy, pretože tie predchádzajúce videá som zvyčajne musela nahrávať na 2-krát. Toto išlo ľahko, takže som šťastná. Si idem robiť kávu, takže pokus číslo 2 v napeňovaní mlieka a dám si taký oddych, chcem si čítať knihu, takže zrejme pôjdem vonku. Ja vás vlastne teraz opäť vítam v tomto videu. Je ráno, je druhý deň tohto vlogu a ja si sadnem dozadu, aby ste ma videli. A vlastne dnes je streda, ja mám na pláne odoslať balíčky hneď ráno a ísť potom do lekára. Predtým som si však chcela urobiť veľmi také pekné a pomalé ráno. A pre mňa takou najväčšou psychohygienou je asi pečenie. Ja veľmi rada pečiem, no tak som si povedala, že dnes ráno si na raňajky napečiem koláč, takže ideme na to. Tak ja som si dala svoj koláčik do trúby. Bolo tam niekoľko takých vecí, čo mi nevyšlo, ale nerozčulilo ma to. Tretie tohto vlogové latte art dopadlo nejak takto. Ja tam dnes vidím náznak nejakej kvietky. Ja vám idem ukázať môj outfit. Takéto ešte nebolo video. Myslím si, že ešte na žiadnom videu som neukazovala, čo mám oblečené. Jednoducho zvolila som niečo, v čom si myslím, že mi nebude zima, keďže vonku je leto, pri ktorom je 23 stupňov. Áno, neviem, či to preferujem, takže mám takéto letné nohavice a tričko. Nie som nejaký tento modný stylista, ale mám tu košík. Takže takto krásne teraz idem na poštu s košíkom a s 22 objednávkami. Stala, že na mňa vyskakujú v júli pumpkin spice poháre. Ako sa potom nemám tešiť na jeseň. Takže ja už som doma. Ja už som dnes vážne neviem rozprávať. Všetko mám vlastne v poriadku, čo sa týka lekára, takže som šťastná, lebo som sa trošku bála, že budem mať obmedzenie, čo sa týka športu. A ja sa teraz chcem pripravovať na polmaratón, ktorý bude v októbri. Takže to obmedzenie by mi veľmi dobre nepadlo, ale všetko je v poriadku. Takže som za to vďačná Pánu Bohu, pretože zdravie je to najcennejšie, čo máme. A pochopíme to asi, až keď sa to zdravie začne vytrácať. A vlastne potom sme boli v Tesku, tam som mala úžasný nanuk, karamelový, nejaký gold karamel, ale bolo to niečo úžasné, niečo nenormálne. Fakt lepší nanuk som asi v živote nejedla. No a išli sme do Pepka. Ja som tam, prosím pekne, videla jesenné hrnčeky, jesenné sviečky. Dokonca som vám tam natočila ten taký obrovský hrnček na kávu so sebou, že pumpkin spice latte, no proste čože, veď je leto. A naozaj, že akože obľúbujem jeseň a jeseň je vlastne asi moje také najobľúbenejšie obdobie z celého roka. Ešte nie je jeseň a ja som sa minulý rok začala tešiť na jeseň hneď po mojej dovolenke. Ja som bola na dovolenke na začiatku júla, vrátila som sa z dovolenky a už som bola nastavená na jeseň. Vôbec som si kvôli tomu neužila leto, lebo som proste žila jeseni, ešte bolo leto.
A hoci teraz počasie je také studenčie, nechcem padnúť do jesennej nálady, pretože ona tá jeseň bude a bude trvať 3 mesiace, áno, takže myslím si, že jesene bude mať za tento rok zase dosť, takže nepotrebujem si kratiť leto jeseňou. Ale tak tieto marketingové ťahy na mňa vôbec dobre nepôsobia, lebo ja tam idem, vidím tam tie tekvice, všetko oranžové, proste hovorím si, že OK, že proste ja viem, že bude tá jeseň, ale ešte na mňa netlačte s tým, pretože ja som fakt akože mám veľmi rada jeseň. Že ak je tu náhodou niekto, kto má rovnako rád jeseň ako ja, tak sa máte na čo tešiť. Som sa rozkecala, ale chcem vám teraz ukázať, kúpila som si takúto novú dozičku z Pepka, pretože keď som v Pepku, tak asi ešte sa nestalo, že som odišla z Pepka bez nejakej veci. Dokonca som si tam pozrela takéto citroníkové pyžamko. Ale nemali veľkosť a mali vlastne S-ko, ktoré mi sedel iba vrch a spodok mi padal, takže také pyžamo nepotrebujem, takže som si ho iba obzrela. Ale táto dosička je super a keďže teraz mám kávovár a proste mám tie kávové veci, ktoré fakt akože si to teraz užívam, tak som si kúpila aj takúto dozičku. A viete, dnes je teda tretí deň a je štvrtok, takže ja som sa znovu neozvala, idem vám niečo povedať. Ja som vlastne včera ešte proste pomohla, začala som pracovať na spustení stránky, teda formuláru, kde si knihu môžete zakúpiť. Keď pozeráte toto video, tak snad tento formulár je na svete, takže dole v popisku určite sa pozrite. A hneď ako som proste prišla domov, to bolo okolo 9:30, som proste zaspala. A aj tak som večer vlastne zistila, že ten formulár stále nefunguje, takže som a celkom z toho sklamaná. Dnes je štvrtok a vlastne ja zajtra odchádzam na dovolenku. Ešte som sa nebalila a všetko je také v napätí. Chcem ísť behať 12 kilometrov. Akože celkom vyhovujúce počasie vonku, pretože je tak pod mrakom, je mi teplo, ale cítim sa tak rozbito, možno zo včerajšieho gymu, neviem. Dnešné ráno bude také divné, pretože zvyčajne ráno mám kávičku, raňajky, čítanie Biblie a tak ďalej. Toto ráno si prečítam Bibliu a dám si nejaké raňajky na to, aby som proste vládala behať, takže nejaké rýchle sacharidy a tak ďalej. A idem behať. Snáď to všetko dnes stihnem. Takže posledný kilometr som vôbec nenatočila, keďže som trošku bojovala sama so sebou, ale už som doma, som po sprche, dala som si takú celotelovú sprchu, kvázi už aj na dovolenku, takže dala som si masku na tvár, idem si dať peeling, dala som si peeling scrub, idem si dať, namazať sa celá a proste takú tú preddovolenkovú sprchu. No a to je asi tak všetko. Možno vám ukážem pár produktov, ktoré použijem. Musím oficiálne povedať, že myslím si, že neexistuje lepší pocit, ako keď ubehnete nejaký počet kilometrov, prídete domov, dáte si takú tú úžasnú sprchu, vonku začne pršať a ja si proste teraz idem urobiť svoju kavičku, raňajky také poriadené a pozriem si asi rodinné prípady, aj keď mám akože veľmi veľa práce, ale chcem si to ráno, už 11 hodín, urobiť s takým pomalým nábehom a verím, že všetko, čo chcem, tak ešte stihnem. Chcem vám ukázať, ako vyzerá káva v tejto dozičke. Už tu veľmi nie je, takže dnešné ráno ešte potrebujem namlieť kávu a to je tak všetko.
Takže ozývam sa, dajme tomu, s môjim prvým kávovým úspechom pri latte art, pretože sa mi podarilo nakresliť niečo také. A akože nie je to žiadne majstrovské dielo, sú tam bublinky, čo je tiež nesprávne, ale môžete vidieť náznak toho srdiečka, z ktorého sa strašne teším. Ja sa vám ozývam, ono už nie je 11 hodín, pol 12. je 5 hodín a pravdou je, že túto stránku som robila presne takto dlho. A možno aj to je taká realita, ktorú mnohí ľudia nevidia a vravia si, že napísať knihu a proste tam to končí, lenže je to vlastne proces, ktorý nekončí, mám pocit, nikdy. Nesťažujem sa teraz, pretože som najviac vďačná, že sa mi to podarilo a som si mohla splniť tento sen, len je to niekedy ťažké a to úsilie, čo sa skrýva v tom celom procese, mnohí nevidia. Takže stránka by mala byť ready, verím, že funguje. Dobré ráno, je posledný deň natáčania tohto vlogu, prípravy na dovolenku a ja vlastne dnes potrebujem vyfinišovať moje prípravy, keďže dnes večer odchádzam na dovolenku. A včera som mala zase náročný deň a povedala by som, že to už je spojené trošku s môjim hormonálnym cyklom a jednoducho menštruačným cyklom a tak ďalej, keďže ja tieto zmeny prežívam dosť intenzívne, ale nevadí. Takže ja mám dnes o 10:30 nechty a o 8:30 som dohodnutá s kamoškou, že sa stretneme. Tak nevideli sme sa asi mesiac, takže sa celkom na to stretko teším, ale včera som 6 hodín robila ten formulár, kde som proste to prepojila s platbou, aby ste to automaticky mohli zaplatiť a tak ďalej. A ono to už aj fungovalo, lebo som si to skúšala a jednoducho ono potom ma odhlasilo z toho portálu, kde to bolo prepojené s kartou, pýtalo tam odo mňa ďalších 6 dokumentov. Nevedelo pochopiť to, že ešte nemám vlastne 18 a jednoducho bolo to proste strašné, pretože bola to moja 6-hodinová práca, ktorá sa vlastne takto zrušila. A takže som to dosť náročne prežívala. Každopádne idem vám aj tu rýchlo povedať, ako to bude teda s tým vlogom. Ako to bude. Ja vám odošlem úplne jednoduchý formulár, kde si jednoducho len naklikáte, čo chcete. Či je to kniha, je to nejaký balíček kniha plus záložky, alebo je to teda e-book kniha, ktorá už je tiež v ponuke. Zaklikáte si, čo chcete a ešte k tomu vlastne mi napíšete vaše meno, adresu, bydlisko, jednoducho tie veci, aby som vám to mohla zaslať. A dokonca práve teraz do 8.8. platí pre vás zľavový kód predpredaj 5, kde máte na vašu objednávku 5% zľavu kvôli tomu, že vám produkty prídu neskôr, takže určite využite túto zľavu. A čo vlastne ešte ďalej povedať? Mne ten formulár príde, vyplatiť nebudete hneď. Ja ho potrebujem spracovať sama, automaticky si ho spracujem a pošlem vám link, kde mi jednoducho zaplatíte sumu, ktorú vám pošlem po odčítaní tých zliav, po jednoducho spracovaní celej zásielky. Dôležité je povedať, že ak si kúpite produkt, dajme tomu, keď si kúpite tú knihu, tak v tej cene tej knihy je zarátané aj poštovné. Takže vy už poštovné ani ďalšie iné poplatky neplatíte. To je vlastne všetko. Ja sa ozývam po celom dni, ktorý bol dosť aktívny a celý deň ja som bola aktívna. Ja vlastne dnes odchádzam na dovolenku. Dajme tomu, že práca je hotová, jediné, čo teraz idem urobiť, dať si kávu, pretože odchádzame až nad ránom, teda neskorej noci
a ja som stávala o 5, takže až tak nevládzem a potrebujem ešte fungovať. A už teraz mám pocit, že nevládzem, takže určite si dám nejakú kávičku. Ale chcela som vám ešte povedať pár vecí, takže knižky mi sedia, formulár som urobila, idem vám nahrať podcast, ktorý vyjde dnes trošku neskôr, ale predsa. A bola som s kamoškou na kávičke, čo bolo úžasné, teda dala som si také, že kapučínko. A bola som na nechtíkoch, z ktorých som v takom úžase. Ešte si chcem teda prelakovať nohy, pretože nohy mám zatiaľ také rúžové a to si chcem dať nemám biely lak, ale chcem si ich dať do takej nude, takej béžovo-bielej farby, aby mi aspoň trošku ladili. A to je vlastne všetko. Ja sa s vami chcem vlastne rozlúčiť, pretože ma čaká ešte hektické balenie a myslím si, že to už z toho videa by nebolo nič, keďže sa väčšinu času budem ponáhľať a snažiť sa dokončiť všetko, aby pred odchodom som stihla, takže verím, že sa vám vlog páčil. Ak sa vám vlog páčil, tak prosím podporte ma lajkom, odberom, komentárom, pretože každá spätná väzba je takým pohodom, že áno, má to zmysel a mám točiť ďalej. Nezabudnite, do 8.8. platí zľavový kódik, takže predpredaj 5 na moju knihu, e-book knihu a takisto balíčky so záložkami. Majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom vlogu z dovolenky.